Čo zdravíte Ozikidus pri novom Wobbly Life. A v tomto Wobbly Life chcem dokončiť celú súpravu, jak by som to povedal, želé party. Už mám auto, no to je všetko, no dobre. Čiže teraz by som si chcel zobrať jeden kostým. Jak ľahšie povedať. No dobre, ideme na to. No, čiže klasicky začíname. Play world. Offline. One world. Clown. Minule som bol clown, keby ste nevideli video, tak si ho určite choďte pozrieť. Je to Wobbly Life čas 2, proste uvidíte. Tam si to choďte pozrieť, to je výborné video, odporúčam. 10 z 10, čiže chcel by som sa ináč prezliecť do môjho klasického obleku. Môj klasický oblek, aha, kúkaj, môžem mať takto. Ale toto nie. Tak. No toto dole. Ježiš. Toto tak mám, áno, a toto tak. Paráda. Lebo mám ešte aj tak. Ale toto je lepšie. Čiže som prichystaný na video. V tomto videu budeme robiť želé superhrdinu. Čiže ideme na to. No, čiže ideme na to. Ideme krásne vonku z dverí a ideme dole. Ideme k Ujovi, jak by som ho nazval, no proste Ujovi želatina, pamätáte si ho, nie? Želatinu. A berieme identické auto so želatinou, nie? Predsa len berieme Uja želatinu. Pane Želatina, kde bývate? No tak určite ďaleko od teba. Jak si to predstavujete, že bývate ďaleko odo mňa? No to nechápem. A ináč toto auto je asi nie. Toto auto je jediné asi nezničiteľné na celom, že Wobbly Life, lebo no fakt nedá sa zničiť. Čiže idem sa pozrieť na mape, že kde by sa mohol nachádzať Ujo Želatina, niekde tu. Hej, niekde tam. To znamená, že musím ísť trošku ďalej. Trošičku, hej, tak trošičku. Tak. A ideme k nemu. Pane Želatina, si môj vysnívaný. Chcel by... Idem k tebe po jeden quest. Alias úlohu. Čiže... A ináč, keď zrážate tieto snehuliacké hlavy, tak viete získať z toho kostým, čiže aj o tom môžem urobiť video. Že budeme iba zrážať hlavy na celom videu, čo možno bude mať iba minútu, že bude možno shorts, neviem, short, furt hovorím shorts a už ma na to upozorňujú dva ľudia v komentároch, samozrejme, kde inde. Vyskočíme z autíčka, alias želatiny. Dobrý deň, pane. Nie. Ja idem tu pekne späť. Tak. Mala by tu byť nová úloha. Áno, nová úloha. Ulala. Dobrý deň, pán Želatina. Teraz sa vami nebudem sa vami zaoberať. Teraz by som totiž to chcel... Čo by som chcel? Chcel by som nájsť dvere. Á, už ich tam vidím. Vidíte ich? Tam. Áno, tam sú to oni. No, čiže vidíte tu kamery, pekne všetko a keď sa tu postavím, ide ma to skenovať, tak hádajte čo? Nie, proste to nepríjmu, pretože, hádajte prečo? Pretože nevyzerám jak pán Želatina, čiže asi plán je jasný, pôjdeme do obchodu. Že pôjdeš do obchodu tak kúpiť, no hej, ale do akého? Aha, no dobre. Čiže pani Želatina, musíme si na ňo pozrieť, ako vyzerá. Dobre. Pamätám si to, dúfam, aspoň. Ideme, sa zabávame, zabávame. No, čiže ideme tu. No, sme vonku. Čiže ideme tu, bereme, ježiš, si dovolujete narážať do môjho želatinového auta?
Ideme do obchodu s oblečením, čiže plán je jasný. Asi pôjdeme hľadať, čo najbližšie oblečenie to je. To by malo byť niekde tu, sa mi zdá, nie? Či nie? A je tu, jasné, že tu je. Tu je aj oblečenie. Ale fakt, keď teraz tu bude, hneď tak blízko pri Ujovi Želatinovi, tak to bude najlepšie, čo samozrejme sa nemusí stať. Čiže ideme tu. No, ako vyzeral pán Želatina? No, toto asi nebude. Mám menší pocit, že to tu asi nebude. Fúha. Ako je to tu tričko, ale on nemal presne také tričko, že nie? Tu asi nebude pán Želatina. Čiže dáme... Počkaj, čo? Ja môžem mať plutvy? Dobre. Čiže ideme preč. Dovidenia. No a ideme skúsiť ďalší obchod. A ideme samozrejme, že kde? Do mesta. Čiže ideme tam. No, čiže niekde tu by malo to byť. Ježiši. Niekde tu by to malo byť. Že už sme tu boli v minulom videu. Vidíte, z minulého videa som mohol zistiť, že či to tam naozaj je. No pozrieme sa. Neviem, nezdá sa mi. Toto určite nemal pán Želatina. No tak asi chápem, prečo vo Wobbly Life nemajú nos, lebo to skôr vyzerá ako kačer. No, čiže... Ale je tu také tričko, ale toto pán Želatina nemal, to si pamätám. To si pamätám čiste jasne. Tak ideme ďalej. To je až tu? Ja mám ísť stať až... Dobre. Kľud. Však pohoda. Ideme krásne s mojím želeautom, do ktorého sa niekedy ani nedá dostať. Ale fajné je, krásne, kývajúce sa, jediné nezničiteľné auto, čiže... Skoro nezničiteľné auto, ideme tam. Teraz musíme asi zmeniť pruh, či... Hej, jasné. Wow. Nie, most. Prečo si to urobil? Teraz, keď mám želatinové auto. Dobre, ideme ďalej. Ináč želatinové auto je asi moje najobľúbenejšie, lebo sa nedá zničiť a ja každú chvíľu búram. Čiže tak. No, ako vidíte. Nabúral som. A minul som obchod. No a keď tu nebude nič s oblečením, tak mňa picne a idem opačne. Aj. No, ideme, wow, cestičko, wow, nie, nenabúraj. Fúha. Kde teraz? Ďalej tam. No niekedy tie Wobbly mapy sú čudné. Hej, halo, a to kde máš vezieš? Tu niekde, ne? Hej, to tu. To co? Tu prídem. Ideme, wow. Dneska tu je iný pán, dneska tu nie je pani Simpsonová. Wow. Áno, pán Želatina mal toto. Aké mal krať? Asi tieto mal. A tričko tu zahane nebude, čo? Jasné. Tričko ako na povel tu nie je. To ja nepochopím. Jak tu nemôže byť tričko od... Tu jeho tričko
Tu nejak nevidím. To som mal nejak získať, alebo čo? Neviem. Ideme pozrieť ďalej. My head for me. Idem pozrieť k sebe domov, že či ho vôbec nemám. Nie, zase je most otvorený. Joj. Wow, a nesiem so sebou semafor, aspoň budem vedieť, že... tak už nenesiem. Musím furt naraziť. Ohleroče, to Freddy Fazbear. Horn. Ohleroče, to Freddy Fazbear. Ohlera, či to Freddy Fazbear? Mám svoj house. Illusion house. No, dobre. No dobre, tak radšej auto. Nie, a jak sa dostanem k nemu? Aj, auto, čo mi tu robíš? Tak. No, tak dokým sa k nemu dostanem, to už aj noc bude, že? Asi ma to stočilo, lebo to tak chcem. Dobrý deň, pane želatina. Dobrý deň, pani učiteľka. U teba sa prezlečiem. Ideme sa prezliecť. Mám ho, jeho tričko, no dobre. Aspoň tak. Ja som to nekúpil? Nie. Ja som tam prišiel a som to nekúpil. To si robíš srandu. No, môžem ísť späť. No, berem auto a idem. Nenarážajte tu do mňa. No, ideme. A zás je otvorený most, tak čo ja mám za nešťastie? Nevadí. Uííí. No a keď teraz už zabudnem, čo určite nie. Dobre. Čo keď teraz už zabudnem, tak ja už sa na to... dobrý nový ujo. Keď teraz si zabudnem kúpiť toto, tak ja sa picnem, dobre. Buy. Yes. Mám furt jetpack, pretože tričko mám doma. To som si samozrejme zabudol obliecť. No, čiže ideme krásne a konečne ideme domov. Ideme... skôr ku ujovi želatina. Zas toho bude nejaké, že ja to tu 20 minút natáčam a nie, a to bude nejaké 5 minútový, nie, 5 až nie, možno, to by bolo fajn, že 12, bo neviem, jak chcete videá, lebo už veľa ľudí sa aj sťažovalo, že dlhé videá, niektoré krátke, tak neznám aké. Budem robiť také 15-12 minútové, OK? OK? Are you OK? Moja želatina. Musím pri ňom zabrzdiť. Hop. Vyzerám ako on? Vyzerám ako... Ešte nie, počkať. Pôjdeme sa potom porovnať. No, som v jeho bunkru. No a celkom aj budem... No, dobre. Som 950, ja mám tak malú peniazy, z toľkých veľa. No, dúfam, že toto bude stať za to. No, vyzerám jak pán želatina, podľa mňa, hej, čiže teraz by to mohlo otvoriť. Dobre, no, ideme na to. A to akože keď si zabudne vymeniť tričko, tak už ho to neskenuje. No dobre, poď.
Let's go, let's go, let's go. What? Čo? Hej, mám jeho kostým. Pozri, mám jeho kostým. A čo teraz? To je všetko? Ja som to robil iba kvôli kostýmu, všetko. Ja som že si zničil, že neviem koľko peňazí, iba kvôli kostýmu. A čo to je furt koleso? Donesiem ho k nemu. Hej, tu máš koleso. Hej, tu máš. No, dobre, dúfam, že máš. No, čiže dúfam, že sa ti toto video páčilo, lebo toto video som robil celkom dlho a bolo to dosť také nedobré a no, uvidíš sám, keď budeš robiť toto, keď budeš skúsať vo Wobbly Life. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čok zatiaľ. Čaute.